Nová divadelná sezóna je už v plnom prúde. A je len málo divadiel, v ktorých by ste našli hercov, ktorí sa nevenujú skúšaniu nových divadelných hier. Z desiatok premiérovaných inscenácií dramaturgovia festivalu Dotyky a spojenia na konci každej divadelnej sezóny vyberú niekoľko z nich a tie sa na javisku Martinského komorného divadla predstavia festivalovému publiku. Ten posledný ročník festivalu mal poradové číslo 7. Toto číslo väčšina z nás vníma ako šťastné. Bolo také aj pre organizátorov festivalu? Tak tá sedmička, chvála Bohu, bola šťastná. No v niečom viacej, v niečom menej, tak ako to každý rok býva. Je to tá známa sinusoida, niečo sa viacej vydarí, niečo nie. Ale myslím si, že takisto ako všetky predchádzajúce ročníky potvrdil svoju životaschopnosť a najmä potrebu konania takéhoto festivalu, jedinečného festivalu profesionálnych divadiel na Slovensku. Napriek tomu, že sme mali znížený rozpočet festivalu, v hlavnom programe sa na festivale predstavilo 28 inscenácií z 27 profesionálnych divadiel na Slovensku, z 11 miest Slovenska, v hlavnom programe 15 predstavení, 15 inscenácií plus 6 rozprávok a na Divadelnom námestí v rámci toho sprievodného programu boli 3 koncerty a 3 tanečné divadlá. Museli sme zrušiť tie pouličné divadlá, ktoré dotvárali takú kulisu a dobrú atmosféru každého ročníka festivalu, pretože finančných prostriedkov sme mali o mnoho menej ako po iné roky. Čiže rôzne predstavenia pre deti, pre rodičov s deťmi, mnohé hudobné skupiny, ktoré od rána do večera na tom Divadelnom námestí, opakujem sa, ale naozaj tú takú atmosféru festivalu vytvárali. Plus rôzne súbory, či už to boli divadelné súbory pre detského diváka alebo nejaké agentúrne predstavenia, pouličné divadlo a tak ďalej a tak ďalej. To všetko sme museli zrušiť. Zrušili sme aj naše šapito, v ktorom boli popoludnejšie predstavenia, veľmi populárne predstavenia polnočné, ale tie sme prenesli do štúdia, čiže o tie diváci určite neprišli. No a čo mňa najviacej teší je to, že napriek tomu, že ten festival bol trošku ochudobnený o prezentáciu rôznych tých spomínaných už divadiel alebo pouličného divadla a hudobných skupín, napriek tomu množstvo divákov v takom možno počte, určite v takom počte ako minulý rok sa tohto festivalu zúčastnilo. Nie len čo sa týka vystúpení na veľkom stage, na Divadelnom námestí, kde je vstup zdarma, ale aj v počte predaných vstupeniek na jednotlivé predstavenia. Za jednoduchou otázkou, aký bol program festivalu, stojí veľa práce. Festival je prehliadkou divadelných inscenácií, ktoré vznikajú od apríla predchádzajúceho roku po apríl sezóny, v ktorej sa dotyky a spojenia konajú. Začali sme veľmi dobrými predstaveniami vysokých škôl, Akadémie umení Banskej Bystrici a Vysokej školy muzických umení v Bratislave. A potom už nasledovali predstavenia hlavného programu. Veľmi dobre sa osvedčilo to, čo fungovalo aj po minulé roky, ešte o niečo v bohatšom programe, myslím teraz rôzne diskusie, tie pravidelné po skončení predstavení, bezprostredne po skončení predstavení s realizátormi jednotlivých projektov alebo inscenácií, priamo s hercami, ktorí v tom predstavení účinkovali. A následne na to na druhý deň, každý deň o tej 11. hodine predpoludním kritická platforma, čo bolo hodnotenie predchádzajúceho dňa odborníkmi, kritikmi, recenzentmi, ktorého sa zúčastňovali realizačné týmy jednotlivých predstavení, ale aj možnosť prísť na túto kritickú platformu mali aj bežní diváci. A zúčastňovali sa v porovnaní s minulým rokom najmä vo väčšom počte, čo ma veľmi tešilo. Napriek tomu tu boli ešte aj ďalšie sprievodné podujatia v rámci diskusí, ako bola téma Ako na divadlo, ktorú pripravila Asociácia divadelná Nitra s generálnou riaditeľkou Festivalu divadelná Nitra Darinou Károvou, alebo veľmi plodná a užitočná, si myslím, diskusia o našom divadle, o spolupráci s divadelným ústavom, ktorej som sa zúčastnil ja, profesor Števko a Martin Týmko. Profesor Števko, keď už som pri jeho osobe, tak chcem povedať, že neuveriteľným, jemu vlastným, šarmantným a neuveriteľne zdatným
spôsobom sa zmocnil opäť spomínanej kritickej platformy ako moderátor. Myslím, že ako na neho ako na teatrológa a moderátora v súčasnosti na Slovensku nikto nemá. Naozaj klobúk dole pred vedením takýchto diskusí. No, potom tu bola zase diskusia o dramaturgii v jednotlivých divadlách, či je potrebná, či nie je potrebná. Od divadelnej hry Dotyky a spojenia, s ktorou sa Martinské divadlo pred rokmi predstavilo na legendárnom festivale v britskom Edinburgu, už pretieklo veľa času. Tento historický úspech divadla sa pretavil do náročnej úlohy zodpovedne naplniť obsah festivalu. Festival splnil svoj cieľ a to dať dokopy divadelníkov, profesionálov z celého Slovenska, aby sa tu stretli, aby mali možnosť navzájom sa vidieť, porozprávať sa, pochváliť sa so svojimi úspechmi, prípadne debatovať o neúspechoch, prípadne konzultovať s odborníkmi, polemizovať, či to bolo dobre, či to nebolo dobre z vášho hľadiska, z nášho pohľadu. Jednoducho toto divadelná obec na Slovensku veľmi potrebuje a toto je cieľom tohto festivalu, preto tento festival pred 7 rokmi aj vznikol. Takže sa veľmi tešíme, opäť opakujem, že svoju životaschopnosť a potrebu jednoducho potvrdil. O niekoľko dní sa začne jeden z najvýznamnejších slovenských divadelných festivalov. V súvislosti s ním treba takisto spomenúť významné číslo 20. Presne po toľkýkrát sa v Nitre stretnú divadelníci z domova a zahraničia na Divadelné Nitre 2011. Každoročne náročný a bohatý program tento rok určite umocní aj znamenie 20. ročníka. Tento ročník otvárame poľským predstavením Medzi nami v pohode. To je TR Varšava a Grzegorz Jažina, už hviezda vlastne Európskeho divadla, minimálne európskeho, takže to je vlastne taký začiatok. Navyše poľské predsedníctvo Európskej únie, takže to otváranie bude dvojnásobne slávnostné. Potom máme vynikajúce divadlo z Belgicka tanečné, potom je ruské divadlo na klasickú tému Médei a na veľkej scéne uzatvárať festival bude francúzske predstavenie pôvodom argentínskeho režiséra Marciala Difonso Bo s názvom Paranoia, ktoré nám tak ukáže, že ako vlastne taká nejaká apokalyptická vízia, veľmi humorná, groteskná do budúcnosti. Takže to sú takí tí headlinery, ako sa hovorí v hudobnej branži toho veľkého divadelného programu. Budeme mať aj zaujímavé predstavenie z Litvy, z Maďarska, to už potom na menších scénach. A myslím si, že každé to predstavenie si nejakým spôsobom ako si nájde snáď svojho diváka. Ja by som si snáď želala ani nie tak do 20. ročníka, lebo ľudia sú ako si očarení tou mágiou čísel, ale isté, že je to teda ako pozoruhodný vek, že sa nám v tých podmienkach ako neštátnemu, nezávislému subjektu podarilo ten festival vlastne udržať. A to si práve ako želám do nejakých tých budúcich 20 rokov, keď to určite prevezmú už ďalší ľudia, aby to, čo patrí do kultúrnej výbavy takejto krajiny, a to je veľký medzinárodný divadelný festival, aby existoval s takými prostriedkami, aby naozaj bol kvalitný, lebo inak ako kvalitné, inšpiratívne podujatie to veľmi nemá zmysel. A z druhej strany tiež, aby vlastne mal diváka, a to nie len medzi divákmi, ktorí prichádzajú do divadla z radosti, ale aj tými, ktorí prichádzajú do divadla z nejakej profesionálnej povinnosti, pretože málo divadelníkov chodí na divadelnú Nitru. Takže vlastne takúto nejakú väčšiu odozvu by to chcelo, aby sa inšpirovali, lebo zdá sa mi, že ten vlak slovenského divadla nejak tak postáva po tých staničkách, kdežto tie európske rýchliky frčia okolo nás a sú skutočne ako dobré.